Ďalej. Dobrý deň, vítam vás u nového videa z hry Fortnite a dneska som tu s poručíkom Murárom 18. Vítame vás u tohto videa. A budeme hrať OG Skibas. Skibas, A ešte pred inšpirácia začiatkom Pecera. videa by som chcel povedať o mojom prvom hejterovi, že keď sa pozrieš na toto video, tak dúfam, že ti zostane zle. Lebo po takom hejtovom komentáre to si nezaslúžiš. A po tých dislikeoch, ako váš útok, pane, na jeho kanál a na naše ako videá je celkom úbohý a detinský, takže máte sa za čo hanbiť. My žijeme v slobodnej krajine, tak to je tak zvážte. No, Žijeme v konec. slobodnej krajine. A ideme hrať. Idem pozrieť to meno hejtera. Ale začiatky sú ťažké, Čo? My to chápeme. Ale určite si pozrite video, ktoré vyjde za chvíľku na môj kanál. Je to Skybase Battle Royale. Takže... Martin Kucharík 1269, dúfam, že sa dneska dobre nevyspíš. Dúfam. Dúfam, že dostaneš uhlie na Vianoce. Ten typ má koľko rokov, keď mal registráciu pred 11 rokmi? Fúha. Čo si blázon? A mám fotku, aké by bol táto doba. No ideme, no tak Wailing Woods niekde prdeli. Už to nikto nepadne, ale... Nemal by. Jasné, vždy inšpirácia C-Top z Pecera. To musíme vždy ho povedať. Inak by to bol žltý dolárik. Copyright strike. Ježiš, Fifno používa teraz no skin. No kamoš, ako trápny kokot. Ty si Renegade, čo ti jebe? Ja neviem, keď niekto uvidím z friendu, že to si kúpi Renegade. No, to je no skin, no sorry. Ale nikto si nekúpuje Assault Trooper, to je taký on. To je mi ho aj ľúto. Hlavne vieš, že C-Top mi hovoril, že si kúpi Assault Trooper, alebo on chce už toho čierneho no-skina, akože toho typu, vieš. Čierneho. Kúpil si Renegade, pekný ono. Ale tu sa ľahšie ťaží železo, lebo vieš, tu sú tie auta. Tu sa nedá jazdiť. Dáme, vyň. No dobré. Ty hlavne ťaž, stávaš, ja idem hľadať safe. Ja pádem sem. Tu je viacej lootu. Čo šanca, že nájdem safe. Jeden stačí, jeden safe. To hádam, že to poje položí, keď nám niekto podkope. A tu je volačo. Big shield. Big shield. Eko pom. Typek sem padá. Dáš to? On niekde do prdele. Kurva. A ten Wailing Woods, jaká mala lokáciu? Však to je jeden dom. No, ja neviem, či to dám. Teraz ma No. to čo napadlo. Tak utekaj. Má pampu! Revolver! No jasné, burst. Musíš To je pod... utiecť. Chvála Bohu. Toho bot? Pane, áno. Yes, to aj sa mi uľavilo. Ďakujem za pampu. Možno aj teraz uľava. Životná uľava. Ďalší Big Shield. Čo on hrabe? Budem mať jedné Big Shieldy navyše. Martin Kucharík. Hambi sa. To je ďalší typek, ale to je bot. Aspoň dávaj amatér. Idem asi radšej rúbať stromy, jak toto. Ten typek chodí dozadu. Sprintoval dozadu. Čo to ide? Tak robí naša učiteľka, ona chodí, no normálne ide dole schodmi a ona ide dozadu. Točí sa a odsúva. To musí byť retardovaná učiteľka. Beresecká.
Ďalší Big Shield. Halo, čo sa deje? Z technických problémov som tu za chvíľu. Jej. Čaute. Moje meno je Arnoš Petrovský. Kurník. Aspoň, že to je v zóne, máme šťastie, lebo ja som ešte stále nenašiel save ako. Mám byť úprimný. Technické problémy už skončili. Super. Kamo, ale však to nestihneme postavať nič a už je konec hry. Ja neumiem ani full dreva. Ty máš nejaké matro? Mám železo, 370 a 100. Čože to palety? Stromy nedávajú moc veľa. A žiadny kameň tu není, tak ja musím asi už stavať. Máme šťastie, sme v zóne. Potom pôjdem ešte dole zobrať ďalšie drevo. Ok, no stavaj skoro asi, no. Ja strašne rád fifna. On zapne Fortnite a čaká. Nerobí. Je v lobby. Co robí? Čaká. Dajte like pre Cetopsa. Pre fifna. Dúfam, že jemu nikto nebude písať také hrozné, strašne hrozné komentáre. Komentáre jak nám. Katastrofálne. To je to, no, táto dnešná mládež, to je hrozné, ale... No to, že má asi ale viacej rokov toto YouTube, jak my do... Múdra Emka? Však ja mám lepší loot, ty jaj. Halloween park, no super. No kamo, my sme pekne prodali. My sme pekne prodali, my nemáme nič. Je to má to town. Tak si by nechci ísť dole. No keď sme mali zónu, tak sme pekne prodali. To nehovorím, nemusím. Tam sú kamene, som si všímal, ale nie zobrať. Cetops. Aha, tak ja som spal s Týnačou už. Trošku som si upral. To je nič. Ale tuto v tomto oči nie je ani loot žiadny, ty kokos. Je to suché, no. Ja mám 3 big shieldy ako. No potom by si mohla nejaký dať. A ja 3 big shieldy a slurm mám, ty kokos. Teraz keď nehráme, ty kokos na one. Nehráme normálne. To sú dva typci v bušovi. Nemôžem vidieť. Ale išli do tunelu. Je to prdeli. No už asi by sa mali z hore, ne? Hej.
Ale tá zóna je nejak pomaly, že za 2 minúty až. Počkaj. Je dobré. To stále bežne, tí typci sa vracia. Oni boli ako v buši oblečení, takže asi nebudú zlí. Čo neteším tie auta? Ja som nezabral tie kamene, ja som sprostý. Čo už? Ty už by si sem akože mohol prísť. Ťažím železo, lebo ja tu milión. No, ale... Jak sa dostaneš na Skybase? Normálne. Tak už idem. Mám 700 dreva, 300 kameňa, 700 železa. To bude asi stačiť. No, safe. Nulový. Musím sa bohužiaľ stavať krížom, lebo takto nenávidím tú zónu. No a jediný náš save je, vieš čo, kriky. A tu na tejto mape ich ani moc není. O, pneumatiky, tie si tu, nie? Super, to ja chceš trafiť. Ty nevidíš. To, že tam si staval. Tak keď mi nevystačí 900 materiálnych do zóny, tak ja neviem. Mne fakt to nevystačí 900 materiálnych do zóny. Máš medkity? Jeden. Jeden, no. Ja ti dám big shield, tiež máš medkit. No ale mám to stihol. Ja stíham ešte slurpy, tak. No, som za chvíľku hora. Ty si krekol ten oný? Tie schody tam boli, krekli to na pol. Pozerám sa nejaký krík, ale žiaľ nevidím. Ja to chcem stihnúť, co si dal slurp. Taký mám hodí medkit? Ešte mi ho nehoď. Mal by som dostihnúť 2. Aha, už po 2, tak nič. Hodil sem. To som moc nehodil. Lebo mne to iba drží na jednom mieste, tých 19. Nedávaj si, len to zober. Ja sa musím pozerať na THPčka. Mne to iba drží. Jakže tak už rýchlo už uberá po 2. Kokos. Mám ti nie to 2 big shieldy. Noč, ktorý sa ti zaznamenáva ako hlava? Neviem. No kriky. A sú tu aj vouge kriky inak. Ja neviem. Ty si tu ten, čo to hrával. No neboli tu kriky. Kriky neboli určite, kriky boli až v chapter 2. Zase, no to neviem, či dáme vôbec zo zóny.
takto krížom. Tak budem musieť krížom stavať, no. To bude brať veľa matra. Ešte sa dá, že na tú horu ísť. A... Ale tam neviem, či nám nestačí matro. A vieš, že tak one. A 700 matra vystačí? Nie, 400 matra vystačí, že keď takto začne stavať schody dole. Že vieš, otočiť si schody. Mohli by. No choď stavať, lebo už ona. No keď tak otočím do schody a ono. Ty ich otočíš, lebo ja neviem otočiť. Ty si disable. Hej. Už máš 100 matra. Od otca tu máš 700. Koľko malo to tvoje video? 23 minút, tuším. To bude mať trocha viac asi. Level 75. O nie, na tej hore sú typci. To mi spektiť. No, spektiť, ale si našli, no tak to nie je dobré. Oni majú krík. Na sebe. A voda asi nesejvuje, že? Voda určite nie. Waterpacky dajme. Nie je to pneumatika. Čo si... Asi mi daj matru už. Mám 90 len. Dobre, ty 400 si... Nie, daj to späť, celé, všetko. Tak, ja ti dám to som ti mal dať. To máš jeden, to si zober. Čo tam stále? Asi počkám trocha. Fakt, ja som. Čo tam tak furt svieti? Počkaj, čo? Ukáž kýbení toaletu. Čo si blázon? Kazíra načúral. Ja môžem to rotatovať, dobre. Ja ti potom ukážem, jak sa to robí. Aj so slajdom, vieš, v stylu. Sa teším, jak mi to ukážeš. Pokiaľ prežijeme. Pomalšie choď, tí typci sú tam stále. Ani nechoď vlastne. Majú oni zónu? Dobre, choď. Sem by sa mal niekto kúkať. Kurva, čo oni majú to je v piči. Čo? Čo, že majú zónu.
Spomerači si tady, ale to minuli čo najďalej od nich. Alebo keď tak ísť za nich, ísť dole. Tuto? Hej. No to vypadá, že uvidia tí, čo s nimi fajtia. Toto náš už budú všetci vidieť, toto. Kde sú ostatní, ale... Ideme sa, ideme dole. Mám ísť teda? Nie, neviem. Iba trochu urob. Ne, ideme. Dobre, ukáž. God. To nestíham. Ticho. Strieľa do neho za 3. Strieľa do neho za 3, 2, 1, poď. Nok. Nice, poď. Oh! Dore, žijem. A ty nestrieľal, ale... Nice! Si videl, kde strieľal? Videl som. Yes! Yes, kámo, toto je mega. Máš na bedu sniperky? 44. Aj do raketometu. To nemám. Škoda. Máš náboj do AR-ka. Hej. Získam ten mega. Podľa mňa oni si budú sami myslieť, že sme to tí istí, lebo my sme sa iba vymenili. Ako bolo to úplne vidieť, čo sa nemali všimnúť. Čo ti jebe to, čo sme dali. Ja som potom už nestíhal. Keskám ten mega. My sme v zóne, Koľko máš ozaj. matra? 134. Oni nemali žiadne? Ty si mal? Máš, koľko máš matra? 594. A tu je matro. Aha, tu je SKM na zemi. Dám ti matro, dám ti toto celé. Nik. A to ti na pálku. Nik. Fajťa. Kde strieľam? Poslám raketu. Kde sú? Revivuje. Nice. Posledný, kámo. Hej, už náboj do AR-ka. Tu máš. Proč nemá snajperku? To kde som hodil, ne? Má snajperku. Yes! Nice! Jaký snipe. Ja sa kúkal akorát na mapu. Let's go. Ty kokos. Win na video. A tvoj prvý win OG. Ja, výborne to tam. Toto je mega, to je mega. Toto je mega. Ak ste si užili toto mega video, tak nezabudnite A počkaj. A ty teraz hejter sa ukáž sa, jak sme vyhrali. Teraz ma hejti. Idiot. Tí, čo ste si užili toto mega video, nezabudnite like, odber, zvonček, komentár, všetko. A vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Čus bus autobus.